Čavelo všetkým. Tak toto je asi posledný taký krásny slnečný deň. Pozerám, že konečne bez mráčika, aj Krivaň vidno. Tak sa asi idem previesť smerom na Podbanské, lebo tam bude úžasný. A uvidíme, lebo čo som pozeral počasie, tak predpoveď teda, tak to nevyzerá moc dobre. Takže je celkom možné, že toto je, no, nechcem to povedať, ale asi budem musieť, že možno posledná jazda túto sezónu, no uvidím. Ja ešte dúfam, že stále bude takéto, alebo že sa nájde ešte takéto slnečné počasie a budem môcť ešte vyštartovať na potulky. Uvidíme, no. Ale každopádne tento týždeň, čo bude, čo hlásili, tak nemá byť vôbec pekne. Tak, no. Tak to musím využiť dnes a tie iné dni budem sedieť doma. No, budem dúfať hlavne, že ešte príde takéto pekné počasie. Akože je chladno, ale to sa dá v pohode zvládnuť, keď sa človek naoblieka, toto vôbec nie je zásadný problém pre mňa. Jasné, že to už nie je na také vozenie, že by som šiel pozrieť niekde ďalej, ale tuto okolo. Aspoň takú tú eufóriu mu trošku dodá také energie, že sa človek povozí. Aj keď nie dlho, ale predsa. No a to stačí. Začínam mať obavy z toho, že bude zima, že im to tento rok asi vyjde. Že bude dlhá minimálne. Nemusí byť krutá, ale bude dlhá. To není pre mňa dobre vôbec. A nielen pre mňa, myslím si, že pre väčšinu motoriek a motorkárov. Lebo tento rok je celkovo taký nejaký zvláštny. Aj keď to sa nám zdá, že zvláštny, on je asi taký, ako by mal byť, no ale rozmýšľam, že sa tam potom otočím, lebo tam keď sa dostane do toho tieňa, tam bude kosa, to tam nejdem. Len sa pozriem tuto z dola, ako to vyzerá. No sú pocukrované tie vrcholce. Ale ešte by to mohlo vydržať. Čo najdlhšie, no len tak začne pršať, tam bude snežiť a už to cítiť naozaj, je tu na tom tieni hneď. Nádhera. To je úplne úžasné, vidíte to sami. To sa proste oplatí sem ísť, no. Je takto bezoblačne. No a tuto niekde sa budem musieť otočiť, lebo to sa už dostávam do tieňa. Aj keď tuto sa ešte tak pekne ukáže. Nie je to tu niekde takto, on sa tak zjavil a krásne ho bolo vidno.
No, idem trošku naokolo, už keď sa tu hrám na nejakého toho motorkára. No, ale fajne na tom slniečku, keď zasvieti, tak je teplúčko. Presne vedel, že odtiaľ auto vybehne. Ja keby som to tušil. No, aj z tejto strany je aký pekný. Aha, veverička.